Čaute, zdravím vás z Osaky. Dneska si ukážeme jeden z najväčších zábavných parkov na svete a najväčší vôbec zábavný park v celom Japonsku. Je to tu totálny blázinec. Tam za nami je metro, z ktorého sme vystúpili. Volá sa, že Universal City Station. A toto je Universal City, čiže taká dedinka, ktorá patrí k tomuto Universal štúdiu. Máte tu niekoľko hotelov, kde sa môžete ubytovať, aby ste nemuseli chodiť z mesta a unavovať sa rovno, ak sa zobudíte, nabehnúť, lebo to je viac menej celodenná túra. V noci sme tu boli včera to trošku pozrieť, stále nemáme tikety, dúfam, že ste nebude nejaký problém, lístok by mal stať okolo 60-70 eur. A ja už som bol v jednom zábavnom parku, Universal Studios, bolo to v Los Angeles. Stalo ma to zhruba nejakých $250, ak si dobre pamätám. A bolo to na celý deň. Nestihol som tuším všetko, sa mi zdá, bo ledva som stihol všetko. Takže uvidíme, čo ponúka tento Universal Studios v Japonsku. Mal by tu byť zároveň aj taký, že Mario, Super Mario Brothers World, tam neviem, či sa dostaneme, ale snaď hej. Ideme ku kasám, ideme v hlavnej vstupnej bráne a ideme kúpiť lístky. Je krásne slnečno a tam vzadu môžete vidieť Harryho Potter svet, taký hrad. Je to na obrovské ploche, tu budeme mať čo robiť, aby sme to všetko pobehali, vrátane takýchto horských dráh. Juraj hovoril, že nepôjde na žiadnu horskú dráhu. Určite nie. Ale uvidíme, možno sa zlomíme, možno si dáme pivo. Tak vidíte, Japonky, miliarda Japoniek tu bude, čo si takto robia fotky. No, zase dostávame nejaké inštrukcie, tu je horská dráha. A je tam, lebo to je Mario svet, a je trošku nejaké, že ešte tam si musíme tuším dokúpiť lístok. Poďme si urobiť túto záber k foto, oné. Planete, či najprv si ideme kúpiť lístok? Najprv ten lístok, bude lepšie. Toto, keď si pamätáte, že idú nejaké filmy, tak na začiatku filmu vždy hrá nejaké to logo, a to intro štúdia filmového, ktoré vytvorilo ten film. Toto určite poznáte, Universal Studios. Určite máte od nich nejaký obľúbený film. A presne tie filmy na tie témy, a tu budú rollercoastre a iné zaujímavosti, iné atrakcie. Teraz nás tu čaká kasa. Lístok máme kúpený, ideme akurát s Jurajom, pozrite koľko ľudí, niekoľko kas je tu, baby pripravené, vzrušené. A chceli sme si kúpiť Express Pass, ale už je vypredaný, takže niektoré rady majú že vraj 100 minút. Tak na niektoré atrakcie sa zrejme nedostaneme, lebo ja nebudem čakať 100 minút na to, aby som bol 5 minút na nejaké atrakcie. Tak bude to Jurajov prvýkrát zábavný park Universal Studios. Ja som sem chcel zavolať aj môj, tu k Mianmarčanku. 1, 2, 3 a Juro tam vošiel do záberu. Mianmarčanku, dokonca som jej kúpil aj letenku. Zaplatil som jej tajské nejaké víza, aby mohla opustiť jednorázovo Tajsko a vrátiť sa tam. Ale nakoniec, deň pred letom, mi povedala, že však ona vlastne potrebuje víza aj do Japonska. Ona to mala vedieť, lebo jej sestra tu je. A jej sestra jej to mala povedať a aj som sa jej to predtým pýtal, že či nepotrebuješ do Japonska víza, ona že ne. No, takže nakoniec, deň pred letom, mi povedala, že nemôže letieť, lebo potrebuje do Japonska víza. A nakoniec ma to stálo 180 eur letenka a tie tajské víza, ktoré som jej vybavil. Takže ináč by to bola aj môj. Tak tu dneska budeme takto s Jurajom iba. Máte tu suvenír, obchody so suvenírmi, to si pozrieme asi na záver. Poďme odhaliť tak rýchlo, že čo sa tu deje. Toto bude asi dlhší vlog, tak to dáme. Možno aj do dvoch vlogov to rozdelíme. Aha, tam je Shrek. Čiže Universal Studios napríklad natočilo aj filmovú sériu Shrek. Ide sa odfotiť so Shrekom alebo kocúr v čižmách, pozri. Ty chceš takéto fotečky? Ja už som odosadil. Ja, sorry. Aj so Shrekom? Ale vieš, už keď sme tu. Pozri, rada je na kocúra v čižmách aj na Shreka. Viem, že je dosť teplo ako. Neviem, čo sa to tam deje.
Ideme ďalej. Oh, kurne, kde ti tu beha? Ty sa postavil do rady? Ideš na Šreka, fakt? Aha, tu máš tú Filoménu, či ak sa volá Filonu. To je to jeho žena. To nie je japonského typu. To je celkom sympatiačka. Má zranené kontaktné šošovky farebné. Tam je Šrek. Tam vzadu môžete vidieť úplne zeme gulu, odtiaľ sme prišli. Tam vzadu vieme ísť úplne na tú dráhu, všetko tam niekde by bol, ten Harry Potter bol. A tam vzadu môžeme ísť tiež, takže chcel som vám iba ukázať, že približne aké obrovské to tu je. Je to fakt na celý deň a to ešte nemáte istotu, že stihnete všetko. Tieto budovy vyzerajú jak nejaké kulisy. Aj naľavo, aj pred nami. Aj tu napravo, toto dokonca neviem, či není z filmu, že Back to the Future. Čiže návrat do minulosti. Zatiaľ sa tu snažíme pomaly zorientovať, kde je čo. Obchod so suvenírmi. Rozhodol som sa, že budeme chodiť aj donútra, lebo naozaj je to veľké, nechce sa mi vrácať, možno už sa nevrátime na niektoré miesta. Tak nech aspoň viem, že o čo som prišiel, čo bolo vo vnútri. Väčšina davu ide tam, tam by mal byť niekde aj Super Mario World a ten Harry Potter. Pozri, aké kulisy, toto je akože New York. Kulisy New Yorku. Toto je New Yorkské múzeum, tuším národné americké. Tu máte, kam ideš, tam už nič není. To je iba kulisa. Musíme sa vrátiť späť. Veľa vecí tu môže vyzerať americký, vrátane ako napríklad vlajky a celého toho dizajnu a tak ďalej a tých budov. Predsa len je to americké hollywoodské štúdio, ale nevládne to, pokiaľ viem, Američania toto štúdio, ale Japonci. Zakúpili si od nich licenciu a trošku si to viac aj urobili na ten japonský štýl niektoré veci. Aby to viac sa lákalo tých domácich japonských návštevníkov. Čiže vlastne toto všetko, čo vidíte, je areál tohto zábavného parku Universal Studios. Má to niekoľko dráh, atrakcií, rollercoasterov, ja neviem, 10-15. Máte k tomu aplikáciu, ktorú si nainštalujete a podľa nej sa viete aj orientovať po mape a v tej aplikácii vidíte, že na jakú atrakciu koľko minút sa čaká. Keď som si to tak pred chvíľou pozrel, tak tam boli atrakcie, že čakajú sa od 10 minút do 100 minút. Dnešný deň a toto není busy deň, čiže není to rušný deň, keďže sme tu v útorok. Najväčšia chyba je sem prísť cez víkend. To podľa mňa budete čakať asi tak 3-krát dlhšie, aby som povedal na všetko. Pekné kulisy, že? Cítiš sa jak v Amerike, konečne si v Amerike, Juraj. Vidíš, mám dva výlety v jednom. Ja som bol s tvojim kamarátom Davidom v Amerike a teraz teraz som s tebou v Amerike druhej. A my sa ideme ešte občerstviť. Ideme si sadnúť na minerálku. Kávičku si tu dáme asi a nejaký dezertíček do tejto pekne urobenej reštiky. A pozrieme si mapu, že kde čo je. Konečne tu máme nejaký výhľad, odkiaľ je viac atrakcií vidieť. Ako môžete vidieť, tuto napravo je nejaký mohutný rollercoaster. A tam vzadu už vidím vežičky Harryho Pottera, svetu Harryho Pottera. Tam vzadu je Mario, Super Mario. Wow, ale to je pekne ďaleko. To neviem, to je možno aj kilometer. Tak to nestihneme veľa toho dneska, akože. To je ďalší rollercoaster. Aha, Juro, to je pre teba, dole hlavou idú. On nemá rád rollercoaster, totiž to. A úplne najhoršie, že v žiadnom prípade, keď máš dole hlavou. A tam idú dole hlavou, hoža nie. Problém týchto rollercoasterov, ja by som vám to natočil, keď tam budem na tom, ale tam sú, tuším, vždy zakázané kamery. Takže my ideme smerom k svetu Harryho Pottera a
Super Marios. Takže máme tu mapu, ako môžete vidieť v aplikácii. Tá celá mapa je rozdelená do niekoľkých sekcií. Máte tu Hollywood mapu, tam sme boli. Môžete si to približovať, oddialovať. My sa nachádzame, tuto jak je tá šipka. To je miesto, kde sa nachádzame. Máte tu New York sekciu, tu sme si pozreli. Universal, Wonderland. A tuto máte napríklad Super Nintendo World. A niekde by tu mal byť Harry Potter. Tu dole. Jurský park, ten je tuším zatvorený, Minom park a tak ďalej, je tu toho veľa. Postupne si to budeme ukazovať. Tak poďme na to. Medzi moje obľúbené filmy patrí napríklad starý film Pomáda. A toto vyzerá presne ako z Pomády, keby bolo robené. Neviem, či to patrí pod Universal Studios s Johnom Travoltom, čo sa točilo a tá, čo zomrela. Som zabudol jej meno. Newton, to je jedno. To máte úplne na ten štýl reštauráciu. Aj pozrite tieto Cadillac-ky brutálne. Modré. A verím, že v tých dávnych rokoch, dávnych, na takom taute, keď niekto prišiel, tak bol za veľkého frajera. Čo tu máme? Športové auta. A ináč aj vo vnútri by to malo byť tak zariadené na pomadovsky. Toto je podľa mňa z filmu Pomáda, ale zatiaľ to nemám overené. Ideme pozrieť donútra, nakúknu trošku. No. Takže, toto je klasická americká reštaurácia, ktorá sa vyskytovala aj vo filme Pomáda. To je ten rollercoaster o chvíľu, kde Juro pôjde. Už teraz má smrť v očiach. Pekné auto. Zatiaľ robíme taký iba rýchly prieskum všetko, ako tu vyzerá, ale postupne by sme mali... Wow, tuto tesne nad ľuďmi. Juro, ideme na to. Vidím, že sa ti to páči. Máš taký úsmev, polousmev. No, asi musím pozrieť mapu, neviem, kade mám ísť teraz. Podľa mňa pôjde. Juro sa ide práve namotivovať. Vôbec. Pozri, na toto o chvíľu pôjdeš. O chvíľu vybehnu. To je to klasická otička americká. Toto sa mi páči, tento štýl sa mi páči, to musím pochváliť. Z každej kultúry a oblasti treba vyberať to, čo je pekné však. Tu máme Hello Kitty, toto asi tiež... Hello Kitty patrí tiež Universal Studios asi, hej? Ale hlavne tu je Snoopy Studios, Snoopy Park. Wonderland, Alica v krajine zázrakov, to nie je Wonderland, náhodou, Snoopy, kafe. Čiže oni vlastne sa snažia urobiť, je tu veľa reštaurácií, barov, a tak sa snažia urobiť aj tie reštaurácie, aby vyzerali jak reštaurácie, ktoré boli v daných filmoch, rozprávkach a tak ďalej. Čiže vlastne sa cítiť, ako keby ste boli v tej rozprávke. No. Toto je zóna Snoopyho, tak pozrieme sa, ako má Snoopy reštauráciu. OK, toto je Snoopyho reštaurácia. Taký menší kolotoč, tento by som napríklad ja nezvládol. Lebo to sa furt točí dokola, tu ja neby bolo blbo. No, Snoopy kolotoč. Stratil som práve, a tu je. Pozrite aplnky, ak sa fotia. Kamo, tu máš ona z kvetín, pozri. Sochy. Toto je viac menej taká časť úplne, že pre najmenšie deti. A tu je, že Hello Kitty Corner. A tam vzadu je taká rozprávka, že Elmo sa to volá. To viem, že chodil niekde v Londýne, keď som teda v Británii, keď som býval, tak to chodilo v telke. Tu je rada na nejakú atrakciu, že toto je tá atrakcia. Tak toto sú presne veci, na ktoré ja zase nemôžem ísť. Ja nemám strach, len mne je blbo. Hej. Tu sa to točí dokola, rollercoaster je stále rovno, tam ti není vôbec blbo, ale tam máš adrenalín. Ty sa bojíš adrenalínu, čo si to zachlapa? Tam ti nemá byť z čoho zle, keď je stále rovno. No, pozrieme sa, ak sa budú točiť. Wow.
Hello Kitty World. Toto tu napravo. Zatiaľ sa rozbiehajú. Iba. Áno, toto je presne to, čo by mne bolo zle. OK. Chodia sem ináč aj, som si všimol japonské školy. A napríklad tu máte nejakú dievčenskú japonskú školu, ktorú sa tu chodí pri srdiečke. Vyzerá na takú strednú školu. Demon Collection. Hello Kitty, čo je toto, Juraj? Pozrie, to je niečo pre nás. Pre nás? To nejak prezliekajú. Aha, tu si môžete kúpiť Hello Kitty veci. OK. Poháriky. Prišaky. Tričko si kúp Hello Kitty. A tu je Elmo. To je taká rozprávka. Toto je Elmo, tuším, že? To poznáš? Hej, hej. To je, alebo toto je ten hlavný hrdina, ja neviem. Toto sú vedľajšie postavičky. To je dosť populárne v Británii, no. Tak sa nemýlim. Čiže toto je vlastne Elmov svet, Elmova pasáž, Elmova časť tej rozprávky, čo je určené pre najmenšie deti. Každá tá pasáž má nejakú jeden, možno dva hlavné rollercoastre, kde čakáte krátku alebo dlhú radu. A ono je to väčšinou tak vo vnútri schované. Niektoré rollercoaster trčia von. Ten Harry Potterovský sa mi zdá, že je tak vo vnútri viac menej. Nebolo veľmi zle na tom Harry Potterovskom rollercoastre v Los Angeles v Universal Studios. A to je z jediného dôvodu, lebo tam ten rollercoaster ste išli bokom. Že ste si sadli a ešte ste tým smerom. A to z toho mi bolo fakt, že zle. No nič, toto je pre malé deti. My sa chceme presunúť Super Mario World a Harry Potter. Tak ideme sa pozrieť túto Imagination Playland. Imagination Playland. Tam by mohlo byť niečo pre Jura, čo by mohol zvládnuť. Alebo to je iba nejaké predstavenie, viac menej. OK. Malé deti tu behajú. To je čo? Tam niečo svieti, okej. Okay. Balóniky. Tam môžu sú šmíke. A tu máte aj rovno kočiky. Čiže toto je taký detské ihrisko pre deti. Kde môže byť jeden rodič s malým deckom a ostatný, keď je väčšia rodina, môže ísť po tých hlavných atrakciách. Tam je rollercoaster pre deti, to by si mohol zvládnuť. Tam si sadnú do hentoho autička a voziť sa po vode. Vidíš? To by si dal, ne? Dal by si to? Máte nejaké inštrukcie napríklad tejto atrakcii, že 92 cm a nižší sem nemôžu ísť. Čakacia doba 50 minút. Čiže táto ráda 50 minút približne. Na hento asi pôjdem. Tam vyzerá to tak, že sám práve ich tam ťahajú hore. Smerom dozadu a up, up,
a už sa ide dole. Dole chrbtom. Fú, ale chudáci rodičia čakajú na túto atrakciu v takomto rade. Majú to aspoň osviežovače, čo ich tu na nich striekajú, ale to tiež vyzerá na nejakých minimálne pol hodinu, no. Čakacia doba. Poďme ešte pozrieť Snoopy Studio a poďme preč z tejto zóny, lebo veľa detí sa mi tu motá pod nohy a už sa musím uhýbať. No, takže za suveníry na tému Snoopy Dog, pes Snoopy. Poznáte asi tú rozprávku, však? Milo. Ak nie, tak tento obrázok vám je možno pripomenie. Tam je Snoopy. Tam mal, to mal nejakého kamaráta, čo furt iba nejakú plachtu nosil so sebou, nie? Pamätáš si to? Moc nie. Asi to moc nie. To bol, keď ja som bol malé dieťa, tak vtedy to hrávalo v telke. OK, takže Snoopy Shop. Neviem, čo je toto, ale mám pocit podľa tej hudby, že toto je vstup do Harry Potter World. Tak poďme, že či je lepší ako ten v Los Angeles, lebo tento majú aj v Los Angeles Universal Studios. Blížime sa teda do sveta Harryho Pottera, to je taká imaginárna rada na to známe auto z tých filmov. To bolo vlastne to lietajúce auto, na ktorom Harry Potter lietal a tu sa vchádza do svetu Harryho Pottera v Universal Studios. Ja akože môžem tú rozprávku, mňa to bavilo. A mám pocit, že to je úplný klón, úplný detailný klón toho, čo ja som bol. Tu tiež bol vtedy napravo. Vlak. Naozaj to je totálny áno, jen toto tu bolo. To je úplný klón, úplný klón. Asi nechceli robiť architektické návrhy, tak to vlastne to kopírovali a postavili to aj tu. No, to už som v jednom vlogu mal. Tu budú také dvere, že? Áno. Takže totálny klon toho Los Angeleského sveta Harryho Pottera. Ja si pamätám, že si kúpite takú paličku. Vieš si kúpiť kúzelnickú paličku, Juraj? A za týmito okienkami vždy nejaké kúzlo vieš urobiť, tu zamávaš a samozrejme je tam nejaký čip v tej paličke, ono zareaguje, niečo vo vnútri sa stane. Napríklad premení žabu na niečo, alebo ja neviem. Čiže môžeš čarovať ako napríklad toto tu malé dieťa. Tam pohneš dverami zase, keď pohneš, začaruješ paličko a tak ďalej. No. Ten sneh. Strašne teplo je inak. Toto je reštaurácia. Ideme sa pozrieť, ako vyzerá reštaurácia Harryho Pottera. Takto vyzerá reštaurácia Harryho Pottera. Ale je to obrovská rada, tu sem ani nejdeme. Pozrite, aká veľká rada. Toto je rada. A tá rada pokračuje tu. Len do reštaurácie. Thank you, appreciate it, coin. Vidíš, tu môžeš čarovať v týchto oknách. Toto sa mi ináč páči na tých britských domoch, že také tie vypuknuté okna. Čiže ty máš oveľa väčší výhľad ako obyčajné rovné okno. Táto budova je nejaká naklonená. Šikma. Záchody. Hej, toto si tiež pamätám, tie šálky. Tu tiež nejaké kúzlo vieš robiť to paličkou. Celkom pekný domeček. Juraj, tu máš opäť obchod Harryho Pottera, kde si môžete kúpiť to oblečenie, čo Harry Potter nosil. Suveníry spojené vlastne s filmom Harryho Pottera. A tu si vlastne kúpite aj tú paličku. Tam sú tie krabičky, v ktorých je palička čarovná. Čarujete. Vidíte, ľudia kúpujú čarovné paličky. A môžete si vybrať, ako chcete. Ako mal ten Voldemort, toto mal Sirius Black. Toto je koho? Hermionina palička. Poďme sa pozrieť, Juraj, na Hermionin paličku. Otvoríš mi to, prosím ťa? Nejako vyzerá Hermionina palička. Ďakujem.
takto vyzerá Hermione na paličku. Lúka. Tu máte vlastne všetky paličky. Geller, Grindwald, Sapphire, blablabla. Ktoré môžete mať, ne? Tu pred nami je zaujímavý donček s vešou na krivo. Preposledovo, ale to najzaujímavejšie z Harryho sveta sú vlastne bradavice. Juraj, čo hovoríš? Teraz si to objavil. Slušné. Teraz si to uvidel. Slušné. Ináč, už som ti hovoril, že toto je presná kópia toho, čo je v Los Angeles. Hej? Áno. Tu je jedna taká malá atrakcia, rollercoaster, tam sa mi moc nechce. A tuto vo vnútri v Bradaviciach, alebo Hogwarts, alebo jak sa to volá po slovensky, po česky a po anglicky. Tak je tiež jeden rollercoaster, ale že vre sa tam čaká 60 minút. A ja som na tom bol a bolo mi tam zle, čiže ja nemám záujem. Tá rada, ktorú vidíte, tak ona ide tak cikzakovito, takto, odtiaľ prichádzate a toto celé musíte absolvovať z hora. Čiže tak z hora idete bum, ešte donútra, ešte vnútri je rada. Takže my na to nemáme nervy a vracajme sa. Našťastie už som na tom bol, takže akože je to v pohode, ale mne tam bolo extrémne zle. Musíš tam dať prst, aby ťa začal kúsať. A môžeš aj brucho. Juraj, čo keby si kúpil metlu a priletel naspäť miesto lietadla na metle? Na tebou je metla, pozeraj. Nebudem ju zneužívať. Nebudeš zneužívať? No, toto je jedinečná možnosť, ako prekonať strady a predbehnúť ich. Už tam proste znesieme. Pozor, aby ťa neusrala sova. Neukakala. Vplývam. Nielen to, ale vizuálne to na mňa nejak vplýva. Dobre, táto strecha. Hogwarts Express. Je to šialené rády. Opúšťame svet Harryho Pottera. Ideme konečne do Mario Brothers. Super Mario, Nintendo. Pozrite, niektoré Japonky vyťahli slnečníky. Veľmi populárnym filmom Universal Studios bol taký starší film, ktorý sa volal, že Čelustie, ten lámal v tej dobe všetky možné rekordy. A tu by mali byť veci v podstate z toho filmu. A mala by tu byť aj, že čelustie svet. A nielen svet, aha, tu je ten obrovský žralok, čo všetko žral. Ľudia si tam robia fotky pri ňom. Len čelustie svet je bohužiaľ zatvorený dneska. Tam vzadu je vidieť tú dedinku a tu pripravené nárade pre obrovské rady. Obrovské, až tam a tuto hore dole, kámo. Obrovské rady a tento žralok. Musím ju raz zlomiť na tú dráhu. Bude sranda.
Furt ju vidím, určite zo všetkých strán ju vidím. Na všetko je tu rada, aj na tohto žraloka. A sme na druhej strane tohto jazera. Teraz som si uvedomil alebo spomenul, že súčasťou Universal Studios je aj E.T., film E.T. Sú nejakí slepí ľudia. No ukáž ty klavirista s jemnými prstami. Ani si netrafil na ten. Práve že to bol dobrý uhol. Takže dobrý uhol, ale to je dobrá technika, kámo. V zásade, že vraj to máte hádzať veľmi vysoko, pod takým sklomým uhlom, aby sa to prilepilo. 30 rán stojí, a koľko to vychádza? 9 eur. Tak za 9 eur máte šancu, že vyhráte Pityho. A Juraj to veľmi tu chce aj súťažiť. Už ako klavirista má jemné prsty a že to tam dá. Takže Juraj, ukáž mi tvojich 30 beznadejných pokusov s klaviristickými prstami. Že vraj to musíš hádzať, takže upresním ťa, že vraj to musíš hádzať do výšky očí toho oného, ak chceš mať šancu, aby si to urobil. Ona ti stále hovorí, že vysoko to máš dávať. Zatiaľ si tuším, ten tanier trafil dvakrát. Podľa mňa ono má pravdu, ty to musíš hodiť do výšky a pod dobrým uhlom. Pod takmer nul, aby to vlastne padalo, jak pod nulovým uhlom. Vidíš? Je, trafil si do ruky, ne? Stále ti hovoríš, že hore. Skús jeden taký vysoký dať, jak ona hovorí. Jeden taký vysoký, no. Podľa mňa pointa je, že dáš vysoký. Čím dáš vyšší, tým má to nižší uhol dopadu. A ty vlastne musíš to hodiť tak šťastne, aby sa to prilepilo. Ďakujeme za 9 euro, pán Juraj. 9 euro doma. Mám odznak. No, výborné, ideme ďalej. Pred nami je jeden z najlegendárnejších filmov, Jurský park, otázne či je otvorený, lebo mne sa zdá, že hodí, že je zatvorený. Oh, dole hlavou, paráda. Či neboli dole hlavou? Kokos, to bol krik. Tam sa chcem dostať. Survival snacks. Nechce sa odfotiť pri aute z Jurského parku? Fotečka jedna, čo? Chce sa ti? To si urobíš potom print screen, OK. Veľmi šialený tuto nad Jurským svetom je tento tobogán. Rollercoaster. Musím zistiť, ak sa tam ide a Juro ma bude asi točiť zo spodku a ja sa tu budem točiť hore nad ním. Obrovská reštika, ukáže, ak vyzerá. Táto je zase na tému Jurský park. Rady na jedlo. Juraj, prečo na to nechceš ísť? Pozri.
jak sa tešia. Juraj, hovorím ti, je to úplne v pohode, poď, nemá sa čoho báť, je to úplne, pozri, nič, úplne nič. No, tak máme tu Super Nintendo World, ktorý začína práve tu napravo a tu naľavo začína Vodný svet. Veľmi populárny film, tuším z roku 2000. Hej. S Kevinom Costnerom. Vhodný svet. Vhodný svet, tam by mala byť show. Ukáž. Máte nejaký kus s babami. Inak boli sme na nejakej detskej show a pol hodinu sme čakali a potom tam tancovali na 4 pesničky ľudia v kostýmoch zvieratiek, no. Takže také, čo ja viem. Jurovi sa to páčilo, že vraj, neviem čo. Skôr pre deti. Pozrite, zase sme v tom hollywoodskom mestečku. S takýmito kulisami prácu vo filme, no. Tu môžu kľudne točiť nejaký film, keď vyhodia tých ľudí. To vyzerá 10 eurové menučko na jednu osobu. Kúpni štýl táto americká reštaurácia, hlavne tieto boxy. Tak v autobuse, no? Akurát týpek musel ísť predo mňa. Aha, to niekto strašne maličký v tom je. Minioni. Malé pápatky.